entrada no depois. Esse tocado é choto. Kde pa vada? Všetci pracují u Škodovica. Trvé mladí naladě tam vzadu. Poprosíme uvolnit, a náhodou si někdo chce prebehnout, tak už je. Už nebudete, až večer můžete běhat. Až do rána. V této chvíli by měli být připraveni prvňazci. Zostává skutečně připravený štart. V tomto smere už by máme připravený první prvňazdec. Takže odštartované, přátelé, připravit si prsty do uší. Dále odpásky a jdeme. Pozrite se, co máte tu těšit. Máme se na to těšit. Zlatý moji zlatý, teď už je spomínat ženy. To jde jako na ledě. Mali, nemáš slunečné okuliare? Všetko mi do očí napadlo, všetok praktiko, to se nedá natáčet vůbec moje oči, oj, oj. No, keď hovoríš, že je 2 metry, tam najlepší to mají za toto. No, takže já vám připomením, to by malo být Seat. Na Leon. Ano, Seat na Leon. No, takže další. Ty kocka. No, 504, trošku problémy. Ale krásně! Hrám predvedol, no! Trošku pre oko divákov! Tuto východňarskú zostavu! Takže začali sme s východom Slovenska! Ja, toto musíme! To bude tá vyššia kubatúra Mitsubishi, to už vidím! Východ Slovenska, prešovská značka s 507. Potter Hernický, Mitsubishi Lancer. No, ako som spomínal, evidenčné číslo má z Prešova a reprezentuje Metropolu Východa alebo Šarišu. Takže pozor, pozor, pani fotografi. Šliho, tuším, nie? Případ, k se nemilím, to by mohl být aj Volkswagen Golf v tom staršom vydaní. Hej, varuj duši, to je domácí skoro. 514. Z Novohradu, ano. Na Belfíku. Tak jezdí na tom Legovu. Na klapé Lancer. Málo, pekně spravený, uvidíme, či aj tak domov príde. Ne. A to věříme. Ano, zapneskajme důležitě na počuji. No, ten zdá se nepomílil, výborně, ano! To je tak jako s těmi peniazmi, celý rok robím a nemám peniaze. Mašičko! Aj! Další východňar, 516 má dnes Tomáš Ondrej z Ružňavy. Dobré brzdí. Hezky nabrzdí. Dobré, tuto odborníci hovoria, že to je dobrá jazda. Doufajte, že v plotě neskončí. Fantastické. Paráda. No vidíte. To může... To už ubúda tých podujatí darmo. Motoristický špor je náročný. S 520
20. Tomáš Baník na Nisaně, Ružomberčál, Liptovská stavebná spoločnosť ho sponzoruje. Postavia mu novú garáž. Keď ešte nepostavil. No, áno, možno sa stane, že ho bude stávať dnes na strechu. Áno! Elegantná jazda, uvidíme, čo nám to povie časovo, ale v tejto chvíli nás opúšťa a smeruje ďalej na obu, alebo na ďalšie. Na Peugeot 205, to je takisto už dnes legendárne vozidlo. Dikta, Spišské Bystré. Nič je dobré. A teď sa nechal teraz. Za spolujazdcom je Miroslav Krmaťa starší. A takže to, toto nie, to sa mýlim, to je stará štartová listina, ktorá už... Takže pána Renaulta. No uvidíme. Rodinná posádka, Krbaťa mladší, Krbaťa starší. A samozrejme aj staršie Clio, lebo už to sú. Asfaltu. Mali to je ten gól. Pre Stracínske Serpentíne na budúci rok. A už tu máme ďalšieho. No 406. Ronaldo Mbi Katarína Matela. No, uvidíme. Bolo by zaujímavé, keby sme tam mali priebežné časy. Na tento, na tomto retardéri, no ale dá sa povedať, že bol to taký elegantný štýl. Tak, Dušan Demnár, Peter Kiša, zo spolujazdcov, teda spolujazdec Kiša. Hej, voláko, voláky, benzín má zvohnutý. Chlapi moji, počkajte. Áno, to je propagačná jazda. Takže vrať prevodovka. No, čo sa dá robiť, chlapi? Tomu to paslo hodne bez hlapy. 306. Buď to vyjde, alebo rozbiješ. Buď to vyjde, alebo jo. A Béreš, ďalší. Ten teraz Léber Mačí. Béreš tým! No! Zdá sa, že nalili mu benzínu dosť. Vajíčkem, ty vole. Dnesko dobré, Julie. Zastavil. Béreš sa s nami rozlúči, alebo ďalší z Béreš týmu. Tento raz to je Robert Béreš. Bohuslav Pinto, Peugeot 106. No, ja pekne ho má spravené. No, ja i zdá sa, že... Štvorkolesový táto šavia budú dnes dominovať. Zvolen Čampinto.
Trotovné už skončilo. Doufajme, že tento další stroj dneska neskončí na šrotovisku. Ale ukážu vám taká nostalgická vzpomínka. Eru Škoda 120. 304 za volantom Libor Slavkovský. Škoda 120. Teraz má náhradný dílo po šrotovnu. No vidíte, pozrite sa, furt to ide. Dobré. Možno bude rýchlejší jak Peugeot. Protože sa nedobrý dál Československu. Paráda. No vidíte, koľko ich teraz skončilo. Spomienky, ako ľudia spávali pred motopechnami, čakali po radovníku, keď začnú predávať. Další, teraz už ta nová éra. 307. Josef Kryška, Škoda Fabia. Pretekal z Renucej. Lízal, ale nie zmrzlinu, ale tak tie pneumatiky. No ale pozrite sa. No to už je iná kategória. Kryška Racing Team z Revúcej nám predvádza svoje umenie. Pozdravujeme ho a prajeme mu veľa úspechov. Autičiam. Ten by povedal auto. Takisto motocyklovým, kde si ja užijem o týždeň na Orave v Zákamennom, ale tento chvíľ užijeme si jazdcu tohto pretekára. Strmý! Ivan Strmý, Marian Zaďko, Peugeot 205. Elegantná jazda, riskantná, ale... Pretekár vie, prečo volil takýto štýl, no aby mu to vyšlo. Takže priatelia, domáceho dá sa povedať borca. Bez problémov zvládol. No bodaj by to tak bolo aj ďalej. Takže chvíľočku strpenia, toto vyzerá. Takže ďalší reprezentant Kamila Švedca za, na sedadle spolujazdca sedí Erik Švec. Takže v rýchlosti si pozrieme číslo. Košťal. Áno, je tomu tak. 300. Deviatko za volantom Dušan Košťal z Banskej Bystrice. Takže ďalší Bansko-Bystričan, ten teraz už úspešnejší na svojom voze. Takže dá sa povedať celé. Takže dúfame, nás presvedčí aj tento stroj. Keďák, opäť východ Slovenska. Feliciak a dá sa jazdiť. Takže pozbuďme aj tohto pretekára. Kekeňák. Pozor, traj obsadená.
v tomto případě jazdcami. A ďalšia Banskobystrická posádka. Ďalšia Škoda Felícia. 225 Marek Králik z Banskej Bystrice. No, nemá ABS systém, kde to vidět, pišťa po pneumatiky. Doufajme, sa budeme zdraví rozlúčovať, ano, zvládli aj prvý náročí. Ano, nostalgická spomienka. Bože to. Zo 705 už domáci tlieskajú o dušu, takže vedia prečo. Malé Zlievce, Slavo Perenc, Fort Sierra. Pánika skákava, poďme na to. No, a pozrime sa. Rozlúčenie glórie. Lupi mojí. To sa nevidí na troch kolesách. Pozrite sa. To ani Fittipaldi nevedel na troch kolesách jazdiť. Panenka skákala. Tak toto. Pozrite sa, na troch kolesách. Ušetri jednu pneumatiku. Lapy voj, ale toto je... To je ako indiánska jazda. Trebon 601! Tu nebolo, ze 111! Roland Zeťák z Rožďavy. Tí starší vedia, ako to vrčí, ako rozúrený Jaguar. No, Bakelitovi. Pozrite sa, ide to stále. Iní už skončili na šrotovisku, toto stále vrčí. Fantasticky. Oni nemôže na našu. Ten už jazdí na 4 kolesa. Tak, zo 713 prvý amatérských jazdcov. Druhý ide mladý naladevali? Hej. No takú ladu tam vidí. Adam Bovary, Amazon, Rožňavy. No, tento zvládol. No a prvá nostalgická spomienka na časy Sovietského zväzu. Takže Žiguli to by už aj v Rusku boli nadšení. Lebo už ani tam nejazdia tieto stroje. V tomto prípade to je Lada s obsahom 1300 kubíkov, takže to nie je jednotka. Tá prvá, ale už tá ďalšia séria, na ktorú nadväzovala potom Lada s objemom 1500. No ale už ani tieto stroje. Nedávno som bol v Litve, tam už vôbec to nevidí. No ale klobúk dole pred umením tohto jazdca. Motor predu na Škoda, predpokladám 120. So 602 to je za volantom Mario Novák, veľký Krkíš.
kategorie do 1600 kubíků. Dobré, Michael. Ještě mu drží. No, jsou to vzpomínky, kedy si jsme obdívali právě těto vozidla so zadným pohonem, najmä v zimních měsících. A musím povedat, že byla to úspěšná značka na severu Evropy, v Norsku. Sám jsem mal možnost být v Norsku dokonce v autoservise Škoda, ještě za čas socialismu. No, Škoda Octavia, podle všetkého RS, nevím, či je Škoda. Na. Tak to je z 714, to je Ivan Tout z Bratislavy. Elegantná jazda, samozřejmě s elegantným vozidlom. Keď máte 3 čtvrtě milióna alebo milión, tak můžete si koupit. No to nespravil naopak Vali. Škoda RS svojho času preslávila túto značku na mnohých. V tomto prípade, ak sa nemýlím, to by mala byť Škoda Fabia. Dobrá pneumatiky. Zase 116.